A sme v autobuse smerom do Katánie. Autobus je Mercedes-Benz, takže kvalitná cesta. Špina, chaos a nikto nevie anglicky. Pravá autentická emócia už pominula, ale pivnica. Nemáme tu okno. Dvere jak zaskavané. Čo nehodíš do koša, zostane na zemi a bude to smrdiť. A smrdí to tu fakticky hodne. Toto vám prinesú v reštaurácii, keď si objednáte Coca-Colu. Takto sa cestuje na Etna. Takmer nás nezobrali. Takto usadzujú úplne posledných turistov. Tak som neveril, že pôjdeme a takmer sme nešli. Ponúkali nám rôzne zájazdy od 120 do, ak sme dobre počuli, 300 eur, ale nie. My sme turisti, cestovaní, vyturistikovaní, takže ideme po Podlanovku. Byla tady láva. Tamto sú pozostatky bývalej lanovky. Toto, prosím pekne, sú 3 soptiace krátre. Požičanej auťák. Smer Syrakúzy. Je to tak. A sme v Syrakúzach. Ideme objaviť fantastickú pláž. Betka, záver. Yes. Navštívili sme Beticu, ktorá nás zaviedla na top miesto. Nádhera, krása 10/10, doporučuju Syrakusy. 11/10. Včera sme si zabudli kameru, takže nemáme natočené Syrakúzy. Ale keď sme prišli na byt, tak sme si tam našli Švába. A teraz sa konečne presúvame do Taorminy. Milé Slovensko, takto vyzerá taliansky vlak. Čisté, priestranné a klimatizované. Nachádzame sa prosím pekne v Taormine. Lanovka je celkom za dobrú ceničku, takže sa nebudeme musieť trepať až hore do skalného mesta. Isola Bella je tam napísané. Jedna z najkrajších pláží. Veľa hádka za 60 eur. Masáž? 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 Takto chodili Vietnamky v hajkine. 30 krát za deň. Ideme hore do mesta historického. Tak, cesta lanovkou nám nevíde. Hádajte prečo? Please, this road is trying to murder me. Chcete vedieť, prečo sa vraciame? No, Taormina.
Mám obrovskú zmrzlinu, on tiež za 2,50. Dnes nám to teda praje. Nedostali sme sa k jednej hlavnej pamiatke v Taormine, takému divadlu starému, lebo tam je koncert, takže je to uzatvorené. A musíme sem prísť zajtra. Ideme na lanovku. Konečne. Sme zpátky. Ramazzotti je to aj dnes. Neuvidíme Teatro Greco. Kúpili sme si dobroty. Typické sicilské. Chutí to ako čokoláda a nikde nevidím čokoládu. Mandarinková príchuť. Veľmi jemné. Príjemné. A zostali nám ešte talianské prsia. Takzvané mine. Takto, koláčik zo spodu, tu obalený. A vo vnútri to vyzerá takto. A je to neskutočne dobré. Najlepšie, čo som tu mal. Mondello Beach. Za mňa trošku sklamanie, lebo všade to vyzerá takto. Ohrádky, lehátka. A vpredu, pred ohrádkou je asi tak 1 meter, kde si môžete dať svoj uterák a ak nie sú veľké vlny, tak zostanete suchý. Máme tu lukratívnu promenádu. Mátaš tých psov. Tak najväčšia atrakcia Mondello Beach, kráčame ďalej, ale obávam sa, že toto je highlight dnešného večera. Pozor, pozor, prišli sme do centra diania. Mini diania. Palacinka vyrieši každý problém. Dobrú chuť. Dnes nás tu čaká čo? Zamračené počko. Ideálny deň na to, aby sme si zarezervovali a kúpili 2 lehátka s dážnikom. Palermo. Lístky sa kupujú takto vždy v autobuse od pani, ktorá tu random chodí, alebo pána. Zavítali sme do historického centra Palerma. Very grande attrazione. Zakázané attrazione fotokamerou. To sú zmiešané pocity po videní asi 300 a možno aj viac mŕtvol. Prečo je toľko mumifikovaných ľudí vystavovaných na obdiv? Dosť rozpadnutých, veľmi rozpadnutých. Nehovor mi do toho tú šťastnú emóciu, však je to hrozné. Oprava, práve sme si prečítali, že mŕtvol bolo vyše 2000.
že je to miesto, kde sa nachádza najväčší počet múmií na svete. Je to tak, takže Egypt môže ísť do prdolky. Dámy a páni, toto je veľmi pohodlné stáčo ležanie na pláži, to ste ešte nevideli. Náš dážnik, všetky naše veci, toto tieň, zapichnutý v skale. A tu máme krásny výhľad na pláž. Čavený. Odjíždíme. Tak sme zvedaví, či trafíme správny autobus a správny smer. Dostali sme sa úspešne až na letisko a vychutnávam si moje šalo kávy. Čau. Už som stresikuj, sedíme v lietadle. A už sa nutíme do Destination of Vienna. Som v strese. Toto... Ja už nechcem rozprávať. Čau. Čau.